Pešák. Dobre, nie? Ja pešák. Dobre to sedí. Áno. Bohovský tento kresel. A bežky? Nie, na skiel, na turistiku. Prečo super, dá? Teraz aj my vyberáme. Či pre niekoho? Ideme do Ruska. Poha. Tam je pekne. Ale bekanty. Tam lepšie je na bežky. Na bežky, ešte do voľného terénu. Ja som mal dlho jednu značku, teraz mením. Mením toto, že idem, že trošku vyskúšať aj niečo iné a mi dali, že je crazy, že nejakí Taliani, ja som sa bál, lebo Taliani sú takí subtilní, nie? A normálne, že tri vrsty, že úplne, že brutálne. Jasne, skialkujeme veľa a to úplne stačí malinko. Takže, že ja to presne, že...